Boh existuje a ja vám to dokážem. Vierou v Boha získavame odpovede na všetky existenčné otázky. Ako bol človek stvorený, aký zmysel má život a čo sa s nami deje po smrti. Odpovede na tieto otázky a vedomie toho, že Boh existuje a nad všetkým má absolútnu kontrolu, nám dávajú maximálny pokoj na duši, vďaka čomu aj človek v ťažkých depresiách môže prísť na pozitívne myšlienky. Zdrojom depresie sú mnohokrát obavy z budúcnosti alebo neistota. Ja to nazvem plávanie do neznáma, kde človek nevidí žiaden hlbší zmysel života a bojí sa, že stratí čokoľvek, čo nadobudol. Človek má vieru v Boha naturálne v sebe od narodenia. Preto aj človek neveriaci, ak sa ocitne niekde na smrteľnej posteli s pár hodinami alebo dňami života, obracia svoju tvár k Bohu a žiada ho o uzdravenie. Túto čistú formu viery, ktorú má v srdci každý človek od narodenia, začínajú ovplyvňovať v neskoršom veku rodičia, prarodičia alebo osoby v našom okolí, ktorých nedostatok vedomosti o Bohu túto naturálnu formu viery poškodzuje. V tomto bode sa z človeka stáva neveriaci, nasledovník kresťanstva, islamu alebo judaizmu. K jednotlivým náboženstvám som sa vyjadroval v mojich predošlých videách a rozhodne sa budem k ním bližšie vyjadrovať aj v mojich videách budúcich. Odo mňa pre dnes všetko, vidíme sa pri mojom ďalšom videu.